vyzerá výborne. Čo hovoríte, Pali? Ahoj. Klobučík? Perfektne. Timo, klobúk dole, vyzeráš fantasticky. Ďakujem. Aký máš pocit, keď si sem kráčal a vieš, že je toto tvoje úplne posledné váženie? Také zmiešané pocity mám, lebo ten rok zbehol neskutočne rýchlo. A je to ako keby iba včera, keď si prišiel do Telerána a povedal si mi tú správu. Nejaký sen, ako keby to bol iba pre mňa. Ale potom, keď si mi povedal, že si ma vyberáš, tak som si uvedomil, že asi to je realita a naozaj mi dáš tú šancu zmeniť svoj život.